Čaute. Čauko. Natáčame ďalšie video. Cestu zo školy. Som tohto kokota čakal 30 minút pred gaom. Minimálne. Gymnázium Andreja Vrábla. Nachádzame sa na... Kde sme to? Pri mlyne, skoro. Mlyn, to je okružná. Pri veľkom mlyne. Veľký mlyn. Tam je veľký mlyn. Dobre. Najväčší mlyn na svete. Idem s týmto kokotom domov. Nevidel. A mám takú nervy. Sme mali jedno stretnutie. Nie, Ludo potreboval si niečo vybaviť s niekým. Sme natáčali v New Yorkeri. To tam ja dám, tam nie. Ja dám som. Tam. Kde? Poďme za ním. Čauko. Nie, poďme za Adamom. Teraz sme skoro pri Malvine. Ešte nejakých 20 metrov. Sme veľmi ďaleko od Malvinu. Ty vole, ja končím. O koľkej som končil? Asi 15 a tento má ešte pojebanú triednicku, tak tam je do 50. Ja som nemal triednicku, ja som mal matiku. Ale tak si kokot. Maja, pozdravím. Dobre, aspoň zostávam na budúci týždeň doma. Dobre, vidíte, on je celý týždeň doma. Ľudia, závidíte mu. Nie celý, pondelok, útorok, streda a možno štvrtok, piatok. To je dobré. Ja som len v pondelok. A v nedeľu mňa spíš. V nedeľu, že vraj spím u neho, viete o to niečo? Ja nie. Tak už vieš. Sme pri Omege. Nemusíš hovoriť klasy, no? To je jak GPS-ka, vieš? Ja. Mi bejú vlasy jak one, hollywoodské, princezné, či one. A tu je luxusná. Budeme sa vidieť v odraze, ale sa nevidíme. Bonbon. Musíš to natáčať. Ale asi dovtedy som držal oný mikrák. Ideme za Marekom. Ideme za Marekom otravovať troška. Prišli sme si pre papiere. Prišli sme si pre papiere, však si mňa už volal, nie? Ty vole. Sexy prndy. Orange. OTP vánka, nevidíte, tam je orange. Ideme do T-Mobile, skúsime iPhone 5. Ideme sa zohrať do drogerie. Ideme skúsiť iPhone 5. iPhone 5, ideme vyskúšať. Chcete vidieť iPhone 5? Ideme tam? Počkaj, ale tam sa nemôžeš tiež natáčať tu, asi. Si myslím. Myslíš? Jo. Tak iPhone 5 neuvidíte? Počkaj, iPhone 4S môžeme natáčať. To je reklama, ne? Dobre. Môžeme pozrieť, že to nie je. No je tam piča ľudí, nevadí. Taký malý T-Mobile logicky. A sú tu dva, takže to je v pohode. Hej, je tu ešte jeden T-Mobile, tiež malý. Teraz sa budeme, keď to vidíte, sa budeme nachádzať pri ditúrke, ktorá sa prerába. Počkajte, ditúrka. Treba natočiť cigáňky. To bola ditúria. Zadržím. Poďme tady. Dobre, aby to videli. Poďme tady. Nie, ale môžeš to natočiť. Počkaj. Povieš k tomu pár citlých slov. Zohrejte sa. Ty vole. Sme normálne postupili o úroveň. Najebanci na každom rohu. Toto sú levice ľudia. Aha. Nákupné centrum v dezolátnom stave, ale nie, prehrába sa. Prerába. Ale dobre, takto sa už postavilo. To je zámer, tie diery. A hlavne natočíme reklamy na Oreo a tak. Oreo ste, dúfam, videli. Kto nie, dole prikladám link. Všetky linky na našej dá. Sa cítim jak celebrita do piče. Natáčam tu video sám, s zlágnutým iPhoneikom. Blíži sa jeseň, teda jeseň je už dávno tu. A teraz padol list. Mega. A ako sme včera spomínali, dneska sa ideme vybrať na Kalváriu. Dneska máme šika takézu, zabudaj. No a tento zase ide sa modliť do kostola. Počkaj, šišku pre Goga mám ešte u seba. Šiška je tu. Šišku pre Goga. Za chvíľu uvidíte. Ja dúfam, že máme tu. Nevonku, šiška. To je šiška. To je pre Goga. To bude, všetko sa bude posielať. A neboj sa, nebudú to nejaké drogy. Gogo, snad to budeš brať ako symbolický dar od nás dvoch. Lebo ťa veľmi moc známe, kámo. Potom nás nezabudni spomenúť v nejakom videu. Mohol by si ináč, to by nám pribralo troška kill, zo pár. Myslíš, že tam stojí trojroha. A tu je trojroha.
Počkaj. To je 100 auto. Reperka. Dobre, do videa to nedávaj. Dobre, aspoň vypípam malé značku. Jo, trojroha. Natáčam viac seba, lebo ja som krajší ako on. Nie, vôbec nenatáčaš. Tu je ďalší T-Mobile, natáčaj Toto to. je T-Mobile. T-Mobile 2. A nie? Ide auto nejaké. A tu je Orange 2, natáčaj ten. Orange, konkurencia. Takže tu máme dva T-Mobily, ktoré sú, teda dva T-Mobily. Áno, a dva Orange, ktoré sú aj T-Mobile, aj Orange pri sebe. Na obidvoch miestach, kde sa nachádzajú. Neviem, na čo to hovorím. Čo iný. Nemáš čo vraviť, tak... No však dneska sa to nudíme. Matice slovenskej. No, to vám ukážeme, to je veľmi zaujímavé. Nejaké gotické písma tuto. Nejaké sochy. Počkaj, ideme na druhú stranu. To je onej Columbus, nie? A ten druhý. Počkaj. Takto. Počkaj, to je Mojzes. A ten druhý bude Mojsej. To je Mojzes a Mojsej. Tam je nápis. Bernolák, o tom sme sa učili kedysi. Anton Bernolák. Tam. Stretnutie s Puškinom. Puškin nezobral Sa nás. ešte žije do piči. Puškin je vodka. Puškin je vodka. A ten, čo som bral oný, ruský prezident, Neviem, jak sa volá. Rastislav Puškin. No, tak s tým sa asi už nestretneme. Však ten ešte vládne, nie? Nestretneme. Sa vyjadrujú slušne. Teda, Vyjadrujem slušne. presne. Aj presne a šušlem. Súflať, nesúflame. Mi nie je zima teraz. Ale mega zima je tuto ľudia. Napadnutý sneh 4 metre, pozri. Vyparkovať viac do dvora. Sem nebudeme... Troška si pohníme len tak zo srandy, hej. Neviem prečo. Nevieme absolútne. Fakt neviem. Teraz som Zrušil. vážne neviem. Neviem pracovať s iPhoneom. Nevieme prečo si máme pohnúť, absolútne. Ale poď rýchlejšie. Ešte stihneme, lebo za chvíľu tu býva Ludo. To vám neukážeme, adresu. Nehovor. Lebo... Čakám návštevy, nemám rád. Rýchlejšie. Rýchlejšie, áno. Bež. Utekáme. Brzdí. Mega. Keď sa náhodou uvidíš po videu našom, tak sorry, hej. Tak sa rozvíj kľudne. Už sme u Luda. No, Ludo do, ukážem vám ho z ďalky. Tam je Ludo, to nie je ich auto. To je nejaká HC. Dobre, tak rušíme. Luda radšej natáčať nebudem, lebo náhodou budeme mať niekoho doma. Dobre, tak sa majte teda. Otvárame dvere. Takže, zase natáčame. Jebnutí kokoti. No a už môžeme. Si ma odchytil nejaký bezďak, som si myslel, že ma to zabije. Do piči. Co do mňa pojebané 2 eurá. Odo mňa celo euro. Tento akože ide na autobus, býva 5 blokov odtiaľ to do piči. Nie, môžem to, ja idem na autobus. Vole, Poďme. jak sa volá? Dana. To nemal povedať. To vystrieš. Aha, Nika! Poďme, David, to je celožiačka. Počkaj. Poďte k nám. Počkaj, ahoj. Aha, pozri. Budeš na YouTube. Čaute. To boli spolužiačky. Som dneska rozprával Vieš, že videu. budú na YouTube? Teraz som mi to povedal. Vážne, nájdu sa tam, pošlem je link. Nika Najmetová, pozdravujem. Aj, keď to nepoznám. Tam bola potom, to pičia, neviem, mená vlastných spolužiačiek, Ježiši Maria, Lucia Luhanová, jasné. PGčka. Svetlana. Aká? Žiadne, som povedal tak. Ale PGčka? Není PGčka? A riešime tu holky celý deň. Ty vole, kto to je? Ide za tebou? Klaudia Cudorová. No ide. Poznáme. Poznáš. Hej. Dáme na YouTube. Tam, vidia aj ona na YouTube. Čauko. Ahoj. Sa vybrali.
Ja na to dám, ja potom na to počujem. Ja vidíš, ak aj ty tam chodíš, oba, a ja idem teraz akurát s nimi. Nech byť s nami na YouTube. No hej, ale len pozrieť sa. Tam nechodíš? Prečo? Neviem. Vykašľala si sa na to? Dáme na YouTube, dáme na Dajú, YouTube, dajú. aha. Už na YouTube. Ahoj. Natáčate celé mesto? Natáčame celé mesto. Momentálne 2 minúty, lebo nás nejaký bezďak prepadol. Chcel mi zobrať iPhone. Koľko hodín prosím ťa, lebo jen tam natáča, tak... Počkaj. Asi 3. Aha, počkaj. Ja ti pozriem. No, 3. 15. 04. Dobre, tak to rýchlo bežme na kole. A, to máme čas. Tu stíhame. Dobre, tak ahoj. Ahoj. Prídeš do kostola, či kde to počkaj? Ty nemáš? Na faru. A ty tam ideš? Tam. Ale o 4:00. Teda počkaj, o 4:30 to začína, nie o 4:00. Ja, vy to Máme máte hodinu a pol neskôr. ešte. Tak dobre. Oni už teraz o 3:00 majú. Fakt? Dobre, tak ahoj, pozdrav ešte raz. Ahoj. Ahoj. Dobre, ideme. Ahoj. Maj sa. Dobre. Už veľa ľudí dneska budeme. Lampa číslo 2. Totálno. Hej, presne sa úplne na ňu podobala. Že? Jo, takže máš hodinu a pol času. Dobre. Výborne, tento Karolko, tuto. No. Hodina a pol. Ideme hľadať geokešku. Sme na ceste, sme na námestí, ak som vám ukazoval. Geocache číslo 2. Jo, a potom ide 3, 4 a 5, čo sú všetko v Lejiciach. Aj tak pochybujem, že tu geocache nájdeme. Toto nájdeme, lebo však vieme, kde to presne je, vieme, kde to je. Takže Nevieme na 100%. Astrum Hotel House. Ak sa... Neviem, či ste to videli. Troška blbo som tak vytočil ruku. Jednou mi môžeš do toho. Stoj. Čech. Češka. Skoro mi zobral nohu. Facka. Čo dal ti facku? Tá, čo mala tak ruku na bicyklu, viete. Zaháčaš. Skoro ma trafila. A Krytos. Rockera ste už počuli počúvať drum. Áno, počúval som Videli. Teda videl som ich viacerých. Dobre. Môžem menovať? Tak toto je najnovší dramák. Heňo, Tajčo Vodnár. Dobre. Vymenoval si ich až príliš. Dobre, môžem pokračovať. Až nie si taký výnimočný, vidíš? Ty si sa dojebal Adam teraz. Bajtek. Chlapci, pozdravujeme vás. Píče zrazu. Na bicyklu by som lepšie vyšiel. Na korčulách by som lepšie vyšiel. Jo. Ale veľmi si rýchlo, ale... Výstup na Gerlach, ty vole.